24. februára sa priestory zámockej vinárne stali dejiskom slávnostného stretnutia s osobnosťami holíckeho športu. Opäť sa tu zišli tí, ktorí v uplynulom roku v tejto oblasti zaznamenali mimoriadne úspechy. Ako hostia sa na ňom zúčastnili prednosta okresného úradu Skalica Marián Honza a predseda komisie školstva, kultúry a športu Miroslav Bilický. V príhovore primátor Zdenko Čambal okrem iného poďakoval oceneným za výborné výkony a výsledky, ktorými reprezentovali na domácich i zahraničných súťažných podujatiach. Za dosiahnuté minuloročné úspechy mesto Holíč udelilo ocenenia 10 jednotlivcom a jednému kolektívu. Krátkou charakteristikou ich predstavila Ivana Poláková z oddelenia kultúry a športu, ktoré slávnostné podujatie pripravilo. Po zápise do kroniky úspešným športovcom odovzdal primátor so svojím zástupcom pamätné poháre a vecný dar. Medzi ocenenými bolo aj tentoraz najviac tých, ktorí v minulom roku dosiahli úspechy v atletike. Najviac si vážim určite postup na majstrovstvá Európy, ktoré sa konali vo Švédsku, kde som obsadil 34. miesto a pred 2 týždňami som prekonal slovenský rekord na 600 metrov, mužský. To sú také dve veci, ktoré si cením z tejto sezóny najviac. Čiže ste si zabezpečili nomináciu na toto, dá sa povedať, vrcholné športové podujatie? To bude za tú školu, čo sme absolvovali, tie preteky, titul majstra Slovenska na 400 metrov, na 800 metrov, člen toho tímu, cez plnom behu, bronzový samozrejme. K oceneným patril aj Rudolf Roučka. Je dlhoročným úspešným trénerom atletického klubu Junior Holíč, kde sa venuje deťom a mládeži. Boli sme pred týždňom na majstrovstvá Slovenska starších žákov a tam sme mali jedno 5., jedno 6. a jedno 7. miesto ve šprinte. K odchovancom, respektíve členom AK Junior, patrí aj štvorica atlétov, ktorí získali od mesta Holíč ocenenia za minuloročné úspechy. Najvýraznejšou osobnosťou je Matúš Bubeník. Vybojoval 3 prvenstvá na vrcholných domácich a zahraničných súťažiach a kvalifikoval sa na majstrovstvá sveta v Pekingu. Ako reprezentant v skoku vysokom splnil B-limit pre účasť na blížiace sa olympijské hry v Brazílii. K najúspešnejším atlétom z pohľadu počtu udelených ocenení patrí Ondrej Marenčík. Osobnosťou holického športu sa stal už po 5. krát za sebou. Rudolf Roučka dosiahol v minulom roku najväčší úspech celkovým 2. miestom v bežeckej Grand Prix Záhoria vo vekovej kategórii nad 70 rokov. Som veľmi prekvapený, že teda ten vrchný manažment mesta Holíč si ma povšimnul, že teda niečo robím pro ten šport a nejvíc si cením titul majstra Slovenska v senioroch guli. Za dosiahnuté minuloročné úspechy získal ocenenie aj Radovan Prstek. Študent SOS Jozefa Čabelku reprezentuje Slovensko v športovej streľbe. Za svoj asi najväčší úspech považujem, že som vyhral svetový pohár v Belhrade. To bol asi môj taký druhý najväčší výjazd zo štátnej reprezentácie, ktorou som sa zúčastnil a ktorej som ako o svojej kategórii juniorskej vyhral. Jediným oceneným kolektívom je stolnotenisový Stavoimpex Holíč, ktorý v minulom roku vybojoval titul vicemajster Slovenskej republiky. Dvojnásobný majster Slovenska a štvornásobný vicemajster republiky v aktuálnom ročníku Extraligy ani Superligy však mesto Holíč reprezentovať nebude. Môžem povedať, že mal som nejaké návrhy pro Slovenský stolnotenisový zväz, aby sa zvýšila úroveň slovenského stolného tenisu. Zároveň môžem povedať, že bolo vyhodnocovanie jednotlivých oddielov. Za posledných 10 rokov sme určite boli najlepším oddielom na Slovensku. Bohužiaľ, pre nás sa ocenenie neušlo. Všetci sme sa preregistrovali do Hodonína, kde zaujímame popredné miesta v veľmi zaujímavých súťažiach. Vedieme v podstate všetky súťaže, do ktorých sme boli zaradení a chceme postúpiť o súťaž vyššej. Ináč, keď sa upraví v slovenskom stolnom tenise pravidla, ja v podstate som navrhoval, aby sa zúžila špička po prvom kole na 4 mužstvá, pretože niektoré k nám chodili absolútne oslabené, alebo respektíve nastupovali iba 2 hráči a nebolo to zaujímavé ani pro obecenstvo, ani po našich hráčoch.
keď to urobia, je predpoklad, že by sme sa na Slovensko mohli vrátiť. Dosiahnuté úspechy nepochybne tešia, ale i zavezujú. Pre ocenených sú veľkou motiváciou k ďalším športovým cieľom. Túto sezónu by som chcel splniť limit na majstrovstvá Európy do Amsterdamu, ktoré sú už mužské vlastne. To je taký najväčší cieľ. Určite chcú vydržať ešte dlho, keď mi zdraví bude slúžiť, zatiaľ to je na jedničku. Dúfam, že vydrží. Takže chcem ešte ďalší tento rok, znovu sa teším na súťaže, ktoré budú. Túžbou by bolo, aby sme hráli pohár majstrov európskych krajín. Pred 3 rokmi nám to utieklo o jedno miesto. Skončili sme v Európe 17. a 16. postupilo do pohára majstrov európskych krajín. Mojím minuloročným plánom bolo sa dostať do reprezentácie, kde som sa dostal. Tento rok máme veľa naplánovaných výjazdov, ako je napríklad majstrovstvá Európy, množstvo svetových pohárov v Nemecku, v Taliansku, ktorých by som veľmi rád dobre ustal. A teda dúfam, že sa tam dobre umiestním a dobre sa na ne pripravím. Na slavnostnom podujatí sa zúčastnil aj úspešný horolezec, Holíčan Vlado Štrba. Ako je známe, v týchto dňoch sa vydal spolu so Zoltánom Pálom do Himalájí, kde sa spoločne pokúsia zdolať strechu sveta Mount Everest. Prvé 2 mesiace budeme mať taký aklimatizačný proces pred samotným výstupom a samotnému výstupu bude dochádzať niekedy začiatkom mája, takže treba držať palce, aby vyšlo počasie, aby sme boli zdraví, aby sa neudialo ešte niečo nepredvídateľné. Tomuto odvážnemu a rovnako významnému rozhodnutiu primátor vyjadril svoj obdiv. Holíčskému pokoriteľovi viacerých 8000-oviek odovzdal zástavu mesta Holíč so želaním i nádejou, že tento náš symbol na konci úspešného výstupu poprvýkrát zaveje na najvyššom vrchu sveta. Pokúsim sa, aby sa zaviala, aby sme sa na nej prifotili. Hovorím, treba držať palce, pretože tých okolností v ten daný moment musí byť, tá súhra musí byť viacerých častí tak kontinuálne spojená, aby to proste vyšlo. Počasie, kondícia, zdravie a potom bude aj tá vlajka na vrchole. Oficiálnu časť slávnostného podvečera zakončil spoločný prípitok. Primátor ešte raz poďakoval oceneným za dosiahnuté výsledky i reprezentáciu mesta a poprial im veľa síl a energie pri dobývaní ďalších športových cieľov.